Neznesiem predstavu, že som minister. Zvykni si. Zmier sa so skutočnosťou. Ministrom budeš a poď do... Dobre! Dobre. Ja už zajtra budem musieť ministrovať. Kto si vyžeň z hlavy? Mamička mi zakázala chodiť s Jankom. Ale my si to nedáme! Nedáme! Hovor jednoznačne. Prečo sa máme rozísť? Nepleč, čakáme návštevu. Chcete ten žaket alebo nie? Samozrejme, že chceme! Samozrejme, že ho chce! Takého chňupa za ministra? Ja som Hannibal Anteportas! Verím, že z úspechu sa budeme spoločne radovať. Áno, nie? Rozumeli